Ideme si pripraviť kuracie prsia v krémovej cesnakovej omáčke z kuraťa kráľovského a domácich lokálnych surovín. Takže potrebujeme kura kráľovské, vývar, smotanu, cesnak a cibuľu, koreniny, máme tu muškátový orech, olivový olej, maslo a kvapku citrónovej šťavy. V pozadí počujete odsávanie, pretože už sme postavili prílohu, bude to ryža. Poďme na tie kuracie prsia. Nakrájeme si ich takto na 3 časti, respektíve mne vyjdú a dáme si 4. Trošičku ich vyklepeme na také maličké medailóniky. Nasolíme a nakoreníme. A ideme variť. Na panvici zahrajeme olej a lyžicu masla. Dáme zatiaľ lyžičku oleja. Lyžicu masla. A pridáme 2 strúčiky cesnaku a naše kráľovské kuracie prsia opečíme z oboch strán. 2 strúčiky necháme celé. A pridáme naše kúsky kuracieho mäska. Budeme ich restovať z oboch strán. Medzičasom si nakrájame cibuľku a ďalšie 4 strúčiky cesnaku. Cibuľku máme pripravenú, zoberiem si ďalšie 4 strúčiky cesnaku, ktoré si tam pretlačím a idem k môjmu mäsku. Kuracie prsia musia byť prepečené a keď sú prepečené, tak ich môžeme vytiahnuť a dáme ich takto na chvíľinku bokom. Vytiahneme aj oba strúčiky cesnaku a teraz na našu panvicu pridáme znova lyžicu masla. Cibuľku. A pretlačíme tam aj cesnak. Cibuľku oprážime iba tak do sklovita. Prilejeme vývar. Kvapku citrónovej šťavy a štipku muškatového orechu. A takto to povaríme 2 minútky. Následne do vývaru prilejeme smotanu. Poriadne premiešame. Pridáme naspäť kráľovské šťavnaté kuracie prsia. Chvíľku povaríme a môžeme servírovať.